Jan Gazdík. Pre mňa bol seriál pretekov, povedal by sa to, obrovským prekvapením. Priznám sa, toľko ľudí a toľko detí, čo sa zúčastnilo, som vôbec nečakal. Aj keď možno práve s tým očakávaním, že toho bude toľko, som do toho išiel. Ale predsa len, keďže je to prvý ročník, človek otvára niečo nové, tak ide do toho možno niekedy s takou skepsou. Vieme, kde sa pohybujeme, v akej komunite ľudí žijeme. A všetci ma odhovárali od toho, aby som takéto niečo nerobil ako Detská akadémia, seriál pretekov, že deti športovať nebudú a nechcú. Takže ja to hodnotím ako veľmi, veľmi pozitívne. A na prvý ročník som maximálne spokojný. Aby si aj deti vyskúšali, aké je to organizovať preteky, pripravila Športová akadémia OSA na konci sezóny preteky aj pre dospelých pod názvom Naprieč Slovenskom. Dneska sme vlastne pre naše deti, primárne pre naše deti, pripravili preteky, ktoré by mali byť pretekmi, kde oni môžu zažiť to, čo pre nich robíme my počas celého roka. Deti nám tu dneska pomáhajú, snažia sa a celé tieto preteky sme nazvali Naprieč Slovenskom. A sú to preteky pre dospelých, kde sa snažia na bežiacich pásoch alebo cyklistických trenažérov prejsť čo najväčšiu vzdialenosť za určitý čas. Družstva mali možnosť vybrať si, na ktorom trenažéri budú súťažiť. To, ako sa striedali na trenažéri, bolo záležitosťou dohody a fyzických schopností členov tímu. Prečo bicyklovanie? Rada bicyklujem a mám aj svoj vlastný bicykel a chodím dosť často bicyklovať. Je to ťažšie ako na normálnom bicykli? Je to ťažšie, lebo sa striedame v pravidelných intervaloch, ale predsa, keď potom máte pauzu, tak tie svaly ochabnú a... Ja to ako keby ste šli do kopca alebo z kopca? Po rovine, ale rýchlo, na maximálku. Dnes ma sa prilákalo viac menej akcia, ktorá je taká trošku výnimočná. Nie je to klasický beh, nie je to beh vonku, nie je to beh, crossový beh v horách, ale viac menej je to taký maratón, 12-hodinový, čo je dosť veľký záberák, s tým, že sa tu bežia trošku iné tempa ako v klasickom behu. V 12-hodinovom maratóne si z 5 10-členných družstiev najlepšie rozložili sily v kategórii RUN. Tým s názvom RUN, ktorý za 12 hodín zabehol 139,61 km. Druhý skončil tým s názvom Víťazi, ktorý zaostal o necelé 2 km. V kategórii Bike to najlepšie šlapalo týmu OSA Akadémia, ktorý za 12 hodín prešiel 555,7 km. Druhý Slovak Army prešiel o 25 km menej.